Takže dnes tu máme už tretí lov Mikuláša. Posledné dva roky sa mi v tomto absolútne nedarilo. Ani raz som ho nechytil. A tento rok to už nebude žiadna sranda. Už tu nebudem dávať žiadne barikády a podobné sračky. Prichytím ho pričine aj bez toho. Ja somka nastavím kameru a budem číhať hneď za dverami. Mám ťa, ty svinia! Mikulášku, na budúci rok očakávaj poriadnu porážku.